Dobre, tak teraz idem skočiť do toho teda jazera. Na to som pripravený. Prečo sa otužovať? To je otázka, ktorú si teraz možno kladiete, keď ste klikli na toto video. Alebo len chcete vidieť, ako skáčem do studenej vody. Tak či tak, otužovanie má veľa benefitov, ktoré môžeš využiť aj ty. A netreba to robiť ani v takto extrémnych prípadoch, že ísť na jazero. Stačí, ak si raz za čas, povedzme raz týždenne, dáš studenú sprchu. Prídeš a namiesto toho, že by si otočil kohútik teplú, otočíš na studenú. Počkáš pár minút nepríjemného chladu a užívaš si benefity otužovania sa. Tak to je jednoduché. Dobre, tak teraz idem skočiť do toho teda jazera. Na to som pripravený. To som nečakal. Nevadí. To mi nevyšlo. Dobre, teraz vážne idem do toho jazera sa otužovať na 2 minútky. Idem preto v oblečení, pretože zabudol plavky. Takže bohužiaľ idem v oblečení. To je zima. Myslím, že meníme lokáciu. No, takže to je moje prvý pokus o otužovanie sa. Je to zimné, je to chladné, ideme na iné miesto. Asi fakt bude ťažké. Nevadí. Ešte som to nechal, ideme asi niekde tu na. Ty kokšo. Trošku som tam rozbil, nebol som ani po kolena v tej vode. A to je taká brutálna zima. Neviem, či som ešte pripravený. Buď nájdem miesto, kde není kat, tam sa pokúsim potopiť, alebo to vzdám. Asi to nevzdám, asi pôjdem niekde inde, ale už mi odmrzajú nohy. Zajímavé, jak štípe celé telo. Panic mode začal hneď pôsobiť, keď som vošiel do tej vody. Teraz som si všimol ďalšiu vec, že som trošku dorezaný. Trošku viac som dorezaný, než som si myslel. Celú spodok nohy mám krvavý. A hej, to je ďalšia vec, čo si uvedomíš pri otužovaní sa takto nejakom, že tvoje telo sa vlastne je v tom bojovom móde, takže nejako nevníma úplne tieto rovnosti porezania. Snaží sa prežiť. Nie. Čo je ďalšia zaujímavá vec, ktorú pri otužovaní zažiješ. Takú bezcitnosť tela, bez necitlivosť tela svojho. A uvedomíš si, že je to predsa len schránka tvoja, ktorá nejako funguje, má nejaké funkcie, ktoré sa snaží splniť a ty musíš s tým pracovať. Vzdal som to. Ale mám plán. Vrátim sa naspäť na jazero a z opačnej strany som našiel miestečko také, kde sa chodia otužilci otužovať a je tam už vysekaný dat. Takže sa tam pôjdeme vrátiť a ďalej si zoberiem takúto
alobalovú fóliu, ktorá by ma mala zahriať. A samozrejme mám plavky. Mám teraz plavky. Je to tak. Dokázal som to. Mám plavky na kúpanie. Takže tak. To je môj plán. Vrátiť sa na to miesto činu, dať si plavky, skočiť do tej vody a zohriať sa potom alobalovou fóliou, aby som nezmrzol ako minule. A tak. Takže idem tam. Tam sú už nejakí otužilci, čo sa otužujú. Idem tam k ním. Nešiel mi mikrofón, no ale bez ďalšieho zdržovania som sa vrhol do vody. Každým krokom som išiel hĺbšie a hĺbšie do studenej vody. A chladnejšie a chladnejšie som sa cítil. Chladlo celé moje telo. Chladol som ja. Až dokým som nebol úplne vo vode. A nebola mi brutálna zima. Po prvých pár minút boli dosť nepríjemné. Chcel som odísť. Chladno mi bolo a štípalo celé telo od zimy. Potom postupom času, po nejakých takých 2-3 minútach, to začalo byť už priateľnejšie. Začal som sa hýbať, že by som nestal na mieste úplne. Už som sa cítil viac uvoľnenejšie a tak som si začal hýbať, robiť somarinky, pohybovať sa. Začal som potom ničiť ľady, lebo boli dosť tenké, keďže už bolo teplejšie, tak už boli také na roztopenie sa. Voda bola samozrejme ešte stále studená, tiež typujem tak okolo tých 3-4 stupňov. A začal som plávať. Už mi bolo príjemnúčko, ako by som bol v plaveckom bazéne. Už to nič nebolo. A to je presne ten bod, kedy si poviem, že už stačí otužovanie, pretože áno, keď už začnem sa cítiť príjemne v tej vode, tak vtedy pre mňa otužovanie končí a vychádzam vonku, lebo dlhšie už znamená, že by som mohol byť chorý. A tak, potom som vyšiel som a začal som rozprávať o svojich pocitoch, lenže sa mi to nenahralo. Rozprával som o tom, ako mám popáleniny len z opačnej strany. Že som v podstate tým, že som sa vystavil takému chladu, tak telo reaguje tak, ako by som sa popálil. Ako by som sa popálil v teplých normálne s ohňom. Tak telo sa takto začervenalo, jak môžete vidieť. A tak rozprávam, že to bolo strašne príjemné, lebo to bolo veľmi príjemné už v tej druhej polovici. A potom, jak si vyjdeš vonku, tak máš taký super pocit, že si to zvládol. Ďalšiu vec, čo som spravil, bolo, že som sa osušil. Trošku som sa poutieral utierákom a potom som išiel sa zohriať behaním. Tu som si uvedomil, ako veľmi si necítim telo pri tom behaní.
Vtedy som až pochopil, ako veľmi je zima. Začal som cítiť chladné prostredie okolia, lebo do toho momentu som vôbec necítil, ako je mi veľká zima. To parádne. Teraz ma tety pochválili, že som odvážny, že som išiel do ľadovej vody, že keby, že oni išli, tak infarkt dostanú. Nedostanú, ale je to trošku asi výzvoj. Ja sa tu teraz obliekam. Sme teda oblečení, rukavice, všechno, čiapka, zimné obdobie. Je to zima celkovo, aj iba čo sa týka vzduchu, sme teraz v dosť chladnom období a hej, treba to dosť odvahy zájsť do studenej vody, takto sa chodí otožovať. Takže veľký obdiv podľa mňa aj všetkým, ktorí tu nachodia proste pravidelne. Ja nie som úplne takýto pravidelný otužilec vonkajší. Popravde toto je moje prvé otožovanie sa vonku. Asi je to z toho videa pochopiteľné. Toto je prvé otužovanie a teraz ešte využijem toto, lebo sa triasem od zimy. No dobře, to asi stačí. Asi mi to stačí. Idem radšej do tepla, ak tu sa takto zahrievať. Neviem, možno to pomáha. Ja som to už raz použil a ono to začína fungovať až po nejakom čase, ale zase chce sa mi teraz chodiť s týmto po meste na sebe, že to bude mať asi neviem. Takže ideme preč. Je mi brutálna zima, takže budem asi ešte toto používať a odchádzam teda stade preč. Idem stade preč do teplúčka niekde a sa zahriať v miestnosti, že by som nebol tu na zime. Ale je stále veľká zima, takže budem toto používať, takže idem. Čaute, zatiaľ. Dobře, zdravíčko, takže vidím tu není to vidno, kde je. Tam to asi je klas, proste je to klas a obchod, idem sa tam zohriať teraz na chvíľočku, kým mi nebude trošku teplejšie a potom pokračujem ďalej. Ale teraz je mi brutálne zima ešte a hej, toto veľmi nepomáha. Takže idem do klasu, tam bude teplúčko, budem tam tak pár minút, 10-15 minút, 20 možno. A tak pôjdem domov. To je teplúčko tu na strašne. Je to malý obchodík tu na, ale plný. Ešte živý, tu na nikto nekupuje.
OK, som v alkoholoch. Je to fajne, teplúčko, krásne. Hej, budem tu chvíľočku. Stále sa trasiem. Idem sa. Je mi zima, ale všechno. Ale tu no je v obchodíku tak teplúčko. Hej. Takže, ako hodnotím otužovanie? Je to dosť dobrý zážitok. Určite niekedy v budúcnosti to si zopakujem. To som si to užil. Ten efekt po tom, čo vyjdeš z vody, je dosť super, príjemný. Dopamín vyplaví alebo niečo. Tak odporúčam to. Určite to odporúčam, keď to chcete skúsiť, ale odporúčam to už viac skúsenejším takým, čo už pravidelne niekoľko mesiacov, týždňov aspoň už sa otužujú v studenej sprche, že úplne máš na maxime studenú, tak vtedy odporúčam. Stále je to dosť veľký šok, aj keď si máš úplne na maxime, lebo je tam približne studená sprcha má tak 10-13 stupňov a studená voda vonku môže mať kľudne aj 3 stupne. Takže odporúčam, ale bude to šok aj pre dlhších otužilcov v studenej sprche. Takže začiatočníkom odporúčam práve tú studenú sprchu. Otužovanie má benefity, že necítiš sa až tak choro, respektíve nie si až tak často chorý. A ešte takú mentálnu toughness. Cítiš sa, že zvládneš viac, proste dokazuješ sám sebe, že zvládneš viac, než si myslíš, že zvládneš. Takže aspoň mne to tak pomáha, otužovanie. Tak to sú asi moje myšlienky na otužovanie. Snad sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber. Bye. Vy ste ešte tu? OK. Tak viete mi povedať všetky rozprávky tu čo sú nakreslené? Všetky postavičky, z akej sú rozprávky? Skúste to napísať dole do komentáru. Bye!